Vážení spoluobčania, volám sa Dagmar Vajsabelová a som z Bratislavy. Tu žijem a pracujem. Som roduverná Slovenka. Milujem Slovensko, ale to nie je hlavný dôvod, prečo mám záujem kandidovať do Europarlamentu. Som presvedčená, že Európa sa ocitla v bode zlomu. Že Európa, stará, múdra Európa, potrebuje pomoc, rovnováhu, spravodlivosť a mier. Ďalej som presvedčená, že všetci kandidáti do Europarlamentu za desiatky rokov dozadu nedostatočne informovali svojich spoluobčanov. A to plánujem zmeniť. Máme právo vedieť všetky vnútorné procesy v rámci Európskej únie. Máme právo vedieť, čo sa tam chystá a vyjadriť sa k tomu. Milí priatelia, kandidujem za Spájame občanov Slovenska. Verím, že podporíte tento projekt, ktorý je občianskym projektom. Ja sama som jedna z vás. Som dlhoročná aktivistka, organizátorka okrúhlych stolov, mediátorka. Európa potrebuje mediátorov pre lepšie susedské vzťahy, pre lepšiu koordinovanosť v rámci novej, spravodlivej Európy. Spájame občanov Slovenska. Jedna za všetkých, všetky za jednu. 7 statočných žien do Europarlamentu. Volíme číslo 6.